Milé sestry, drahí bratia, text k dnešnému zamysleniu čítame z listu rímskym zo 7. kapitoly. Lebo vieme, že zákon je duchovný, ale ja som telesný, predaný hriechu. Veď čo konám, tomu nerozumiem, lebo nie to robím, čo chcem, ale konám to, čo nenávidím. A keď konám, čo nechcem, priznávam zákonu, že je dobrý. A tak už nie ja robím, ale hriech, ktorý prebýva vo mne. Viem totiž, že vo mne, to je v mojom tele, neprebýva dobré, lebo vôľu k dobrému mám, ale nemám síly, aby som to vykonal. Nečiním totiž dobré, čo chcem, a robím zlé, čo nechcem. Ale keď robím, čo nechcem, nie ja to robím, ale hriech, ktorý prebýva vo mne. Pre mňa, ktorý chcem konať dobré, nachádzam teda zákon, že zlé je pri mne. Podľa vnútorného človeka s radosťou súhlasím s Božím zákonom, ale vo svojich údoch vidím iný zákon, ktorý bojuje proti zákonu mojej mysle a zotročuje ma zákonom hriechu, čo je v mojich údoch. Biedný ja človek, kto ma vytrhne z tohto tela smrti? Ale vďaka Bohu skrze Ježiša Krista, nášho Pána. Neviem, či sa to stáva aj vám, ale ja mám chvíle v živote, keď si želám jasne počuť Boží hlas. Očakávam zreteľný signál od Boha, aby som sa mohol správne a v súlade s Božou vôľou rozhodnúť. Obvykle tento signál podľa môjho gusta neprichádza. Žiadne otvorené nebo a hlas, ktorý by ma zastavil niekde na chodníku a jasne mi zvestoval Božú vôľu. Ani špeciálny posol anielského razenia, ktorý by mi z nenazdajky v noci zjavil a po lopate povedal Boží názor. Táto moja túžba ostáva nevyslyšaná a ja mám z času na čas dojem, že Boh na mňa zabudol. Podobne ako moji bývalí kamaráti, ktorí sa odsťahovali do cudziny a odvtedy od nich nemám žiadne správy. Zdá sa mi, že Boh je ďaleko, mlčí a ja som vo svojom živote na všetko sám. Keby som tak len poznal Božiu vôľu, povzdychnem si vo chvíľach náročných rozhodnutí. Keby mi Boh dal aspoň nejakú indíciu, aspoň jedno slovo, aby som sa vedel správne rozhodnúť. Je to však pravda, že Boh mlčí a my nemôžeme poznať jeho vôľu? Veru nie, Boh nemlčí, len my sme tak upnutí na anielské zjavenia, že prehliadame prirodzenejšie formy Božieho zvestovania. Napríklad Bibliu, kde si Božie posolstvo môžeme prečítať. Dobre poznáme aj Ježišov príklad, Pavlove názory, ktoré nás môžu usmerniť. No a to ešte máme k dispozícii modlitbu, ktorá naše myslenie a skutky môže nastaviť správnym smerom. Je ešte o mnoho viac prostriedkov, ktorými nám Boh hovorí svoju vôľu. Ak by už všetko zlyhalo, že by sme nevedeli čítať, či mali poruchu sluchu, prišli o zrak, máme kompas, ktorý nezlyhá. A tým je láska. Keď máme radi Boha a ľudí, tak zaiste vieme, čo máme robiť. Takže problém nie je, že by sme nevedeli, aká je Božia vôľa. To vieme väčšinou dobre. Hlavný problém je, že nemáme silu či odvahu konať podľa tejto Božej vôle. Viem, nepočúva sa to dobre, ale je to pravda. Dokonca aj taká osobnosť ako Pavel, apoštol, svetec, bol v tom rovnako po uši ako my. A on dobre vedel, čo je Božia vôľa, čo by mal robiť, ale nenachádzal v sebe na to silu. Tak sme čítali v jeho spovedi v liste Rimanom. Poznanie dobrého mám, ale nemám síly, aby som to vykonal. Aj my často čelíme tejto dileme a spolu s Pavlom voláme: biedný ja človek, kto ma z tohto rozporu, z tohto stavu vyslobodí? Veď koľko dobrého by sme mohli urobiť, koľko ľudí urobiť šťastnými, koľkým deťom vyčariť úsmev na tvárach, koľko katastrof ľudských či environmentálnych odvrátiť, koľko peňazí ušetriť a koľko životov zachrániť. Len keby sme mali sílu zdvihnúť sa z gauča či vypnúť mobil. Kto nás z tejto biedy vytrhne? Ježiš. Ježiš ma vytrhne. Už poviete si, nič nové pod slnkom. Veď aj deti z nedelnej besiedky vedia, že tou správnou odpoveďou je vždy Ježiš. Čiže znovu všetci vieme, že odpoveďou je Ježiš.
A zase sme tam, kde na začiatku. Vedomosť, poznanie máme. Ale skúsili sme niekedy túto pomoc reálne využiť? Skúsme sa úprimne spýtať, či sme tomu Ježišovi dali šancu meniť naše životy. Prizvali sme ho do našich rozhodnutí? Skúsili sme čerpať z tej neviditeľnej sily, ktorú nazývame Duch Svätý v našom každodennom živote? Tú jedinečnú silu, tú moc, ktorá stvorila tento svet a ktorá je pripravená zmocniť naše životy, máme všetci k dispozícii. Je tu, stačí sa jej otvoriť, reálne s ňou počítať a dať jej priestor v našich životoch. Aby sme mohli spolu s Pavlom zvolať: vďaka Bože, že si ma z mojej nečinnosti a rozporu zachránil. S Božou mocou budeme teda nielen poslucháčmi slova, ale aj jeho činiteľmi. Amen. Pomodlíme sa. Nebeský Bože, ďakujeme Ti, že vieme a poznáme Tvoju vôľu, že si nám ju zjavil jasne a zretelne rôznymi spôsobmi, či už skrze písmo, modlitbu, alebo skrze slova našich blížnych, bratov a našich sestier. Prosíme ťa, Pane, aby si nám dal aj dostatok síly túto Božiu vôľu naplňať v našom každodennom živote. A tak meniť životy nás samých, ale aj životy ľudí v našom okolí. Daj nám túto silu využívať, daj nám väčšej dôvery, aby sme dokázali byť bližší tomu obrazu, na ktorý si nás stvoril. Amen. Pomôž Bože večný, aby som zbytočný, na svete nebol. Daj to Bože zvýšim, my som svojim blížnym, na ťarku nebol. Daj to, že mám úci, aby v mojom srdci, vychytie nebol. Pomôž mne slabému, aby som dobrému,